Opäť tu máme december a adventný čas, po ktorom prídu vytúžené Vianoce. Niekoľko vysielaní v našej relácii venujeme týmto najkrajším sviatkom v roku. Pred zvesťou Vianoc je najmä sviatok svätého Mikuláša. Dnes si môžete pozrieť, ako sa na príchod Mikuláša pripravili deti v materskej škôlke na Partizánskej ulici, a to ešte v roku 1990. Táto škôlka už neexistuje, nachádzala sa neďaleko Samaritánky, kde je dnes súkromná predajňa. Materská škôlka na Partizánskej ulici bola známa tým, ako v nej dokázali pripraviť deti na vystúpenia, v recitácii, v speve a v tanci. To si nakoniec môžete aj sami pozrieť v pripravenom videozázname. Ja vás vítam na našom posedení s Mikulášom na slávnosti, ktoré sme vám sľubovali, že príde medzi vás a že niečo vám určite prinesie. Zároveň by som poprosila pána predsedu rodičovského združenia, aby ma krátky príhovor týmto sviatkom. Vážení rodičia, milé pani učiteľky, milé deti, dovolte mi, aby som vás privítal na tomto posedení s Mikulášom s tým, že tak ako každým rokom, aj dnes týchto predvianočnom zhone sa každý rád odreaguje od všetných chvíľ, kde behá, zháňa, nakupuje darčeky. Dovolte, aby aj naše malé deti vám darovali darček týmto vianočným sviatkom. I keď je to skromný darček, ale s o to väčšou láskou vám ho darujú. Učili sa básničky, pesničky, koledy, aby vám ich mohli teraz predniesť. Dobrý deň, detičky moje zlaté. Akože sa vy mávate? Ako? Dobre. No, teší ma, veľmi ma teší, že ste také pekné, zdravé. Počul som o vás veľa, veľa dobrých vecí, že ste poslušné, že sa veľmi dobre učíte. Pani učiteľky, chválili vás, že ich poslúchate, aj doma mamičkám, že pomáhate, aj ockovi sem tam, že skočíte po cigaretle. No, páči sa mi, že sa pekne umývate. No, že ste pekne očesané, pekne poobliekané. Ej, teda veru, deti moje zlaté, neľutujem dlhej a namáhavej cesty, ktorú som musel prekonať, aby som mohol prísť sem do Žarnovice medzi vás. Tak som zvedavý, detičky moje, či sa neuchmáte doma. Áno! A viete sa sankovať? Áno! A rady sa sankujete? Áno! Ale to som rád. Určite tá snehová kráľovna vám pošle ten snežik, za to, že ste také dobruške. A keď som vám tak išiel cez rozprávkovú krajinu, detičky moje zlaté, všetky rozprávkové bytosti chceli so mnou zvíť. A prosili ma, aby som ich zobral. Darmo som nariekal, darmo som vykladal im, že teda to tie sami neunesú. Naskákali mi do saní. Mne nezostalo nič, len šibnúť do zlatorohých jeleňov. A vydali sme sa na saniach s
výkrom o preteky. A nech sa páči, sadnite si. Ďakujem. A teraz vám naše deti ukážu, že čo všetko pre vás pripravili. No, som počul, že sú veľmi silovné, tak som teraz zvedavý, detičky, čo nám ukážete. Ak sa nám program, ktorý ste nacvičili, bude páčiť, tak vám potom rozdáme darčeky. A až nie, tak by potom čert musel uradovať. Takže sme zvedali. Lízok Mikulášovi, milý Mikuláš, neobíde nás, čakáme ťa slúžbo všetci, donieť dali svojom veci, pekné, sladké, vyfarbené, radšej viacej ako menej. A keby si neuniesol z dobre dobroty, prídeme ti na cestičku s košom oproti. Vítaj, Mikuláš, vítaj medzi nami, prišli sme ťa pozdraviť veselými hrami. Ty nám sa to ukážeš, čo v tom kosi máš. Vítaj, vítaj medzi nami, milý Mikuláš. Dobrý host, všetkým deťom priniesol smiech a veselosť.
prišiel stromček medzi nás, ako hviezda žiari, ktože to dá pod neho, pre nás toľké dary. Krásny je dnes celý svet, krásny je dnes čas, prišiel stromček zelený, prišiel medzi nás. Zelené šaty máš, pekne rovno stojíš, zimy sa nebojíš. Dáme ti sviežočky na tvoje vetličky, dáme ti hviezdičky na tvoje vetličky. Aj ťa okrašujeme, aj pekne zaspievame. Darčeky. Malé. Vedia toho hodne, no, smelé boli, áno, poslušné boli, áno. Takže čo, dáme im tie darčeky? No ja myslím, keď sme to už odsúhlasili všetci jednohlasene, aj Voskova to odsúhlasili. Aj tým, čo plačú, aj tým dostanú. Dáme. Áno.
Maťarská škôlka na Partizánskej ulici bola tiež označovaná ako tretia maťarská škôlka v Žarnovici v meste. Bola dvojtriedna, chodilo do nej okolo 50 detí. Prevádzka v škôlke začala v roku 1988 po zrekonštruovaní odkúpeného rodinného domu. Riaditeľkou bola pani Gabriela Polievková, učiteľkami Mária Cabáneková, Elena Jakušová, Želmíra Benková. Okrem vyobliekaných detí boli na Mikuláša zvedaví aj ostatný personál, rodičia či iní rodinní príslušníci. Predsedom Združenia rodičov a priateľov škôlky bol pán František Káčer. Deti sa na príchod Mikuláša pripravili skutočne vzorne. Predniesli mnoho básničiek, pesničiek a hier. Aj Mikuláš v osobe pána Eugena Gontka bol neobyčajne zhovorčivý. Priznal sa tiež, prečo tak dlho meškal, keďže do škôlky sa dostavil viac ako týždeň po termíne, a to 14. decembra 1990. Nakoniec, podľa odvekej tradície, rozdával deťom zaslúžené darčeky. Keď vo sviatok vyzváňajú, to vám všetkým želá kolektív 3. materskej školy. Teraz by som vám... Tak ako sa na dobrých hostiteľov patrí, sme vám pripravili troška aj pohostenie. A ujom Mikulášom sa ešte rozlúčime. Ďakujem.